Čo sa týka jeho všeobecného postoja k vojne, príliš sa nespoliehaj na pocity nenávisti, o ktorých ľudia tak radi diskutujú v kresťanských alebo protikresťanských časopisoch. Samozrejme, vo svojej úzkosti môže pacient pocítiť túžbu odplatiť sa nemeckým vodcom pomstychtivými pocitmi. To všetko je samo o sebe v poriadku. Zvyčajne však ide o akúsi melodramatickú, mýtickú nenávisť namierenú proti imaginárnym obetným baránkom. Tých ľudí v skutočnom živote nikdy nestretol, sú to len bezduché figuríny, vytvorené v jeho mysli podľa toho, čo sa dozvie z novín. Výsledky takejto vyfantazírovanej nenávisti sú často mimoriadnym sklamaním. Angličania sú v tomto smere zo všetkých ľudí najpoľutovania hodnejší babráci. Je to presne ten druh ľudí, ktorí vytrubujú, že žiadne mučenie nie je pre nepriateľa dostatočným trestom a potom ponúknú čaj a cigarety prvému ranenému nemeckému pilotovi, ktorého nájdu pri zadnom vchode svojho domu. Nech robíš, čo robíš, v pacientovej duši vždy nájdeš trochu dobroty aj zlomyselnosti. Umením je nasmerovať jeho zlobu na ľudí, s ktorými sa stretáva každý deň, a dobrotu smerom k ľuďom, ktorých vôbec nepozná. Vtedy sa zlo stáva naplno skutočným a dobro ostáva v predstavách. Nemá význam rozohňovať jeho nenávisť voči Nemcom, kým v ňom pretrváva zhubný zlozvyk láskavo sa správať voči svojej matke, zamestnávateľovi a človeku, ktorého stretne vo vlaku. Vnímaj svojho pacienta ako sústavu sústredených kruhov, pričom vôľa sa nachádza v najvnútornejšom kruhu a potom príde intelekt a napokon fantázia. Sotva by si mohol dúfať, že sa ti podarí naraz vytesniť zo všetkých kruhov všetko, čo zaváňa nepriateľom. Musíš však tvrdo pracovať na tom, aby si postupne vysunul všetky cnosti smerom von, až kým nezakotvia v kruhu fantázie a všetky žiadané kvality posunul smerom dovnútra, do jeho vôle. Cnosti sa stávajú pre nás osudnými až vtedy, keď sa dostanú do oblasti vôle a pretvoria sa na zvyky. Tým samozrejme nemyslím to, čo pacient omylom považuje za svoju vôľu. To vedomé, zarputilé odhodlanie, stisnuté pery a zaťaté zuby, ale skutočné centrum osobnosti, ktoré nepriateľ nazýva srdcom. Cnosti vymaľované žiarivými farbami fantázie alebo odsúhlasené intelektom, ba dokonca v určitej miere milované a obdivované, človeka od domu nášho otca nezachránia. Priam naopak, vďaka nim je s ním oveľa väčšia zábava, keď sa tam dostane. Objíma ťa tvoj stríc Krutodlak. 7. list. Drahý môj Svrabomil, prekvapuje ma, že sa pýtaš, či je dôležité tajiť pred pacientom našu existenciu. Túto otázku, aspoň v súčasnej fáze boja, za nás predsa vyriešilo hlavné velenie. Momentálne je našou stratégiou skrývať sa. Samozrejme, nie vždy to bolo tak. Žiaľ, musíme čeliť krutej dileme. Keď ľudia neveria, že existujeme, strácame všetky príjemné výdobytky priameho zastrašovania a nemôžeme vytvárať žiadnych čarodejníkov. Na druhej strane, keď v nás veria, nemôžeme z nich vychovávať materialistov a skeptikov. Aspoň zatiaľ nie. Veľmi dúfam, že sa nám v dohľadnej dobe podarí posunúť ľudskú vedu do takej emocionálnej a mytologickej roviny, že viera v nás, hoci pod iným názvom, bude jej súčasťou a súčasne ľudská myseľ zostane uzavretá pred vierou v nepriateľa. Životná sila, uctievanie sexu a niektoré aspekty psychoanalýzy sa nám v tomto ohľade môžu hodiť. Ak by sa nám raz podarilo vytvoriť dokonalé dielo čarodejníka materialistu, ktorý by opravdivo uctieval niečo neurčité, čo by nazýval silami a zároveň popieral existenciu duchovných bytostí, budeme môcť považovať vojnu za vyhratú. Zatiaľ sa však musíme riadiť pokynmi z dola.
Nemyslím, že budeš mať veľký problém udržať svojho pacienta v temnote. Pomôže ti skutočnosť, že diabli sú v predstavivosti moderného človeka prevažne komickými postavičkami. Ak mu v hlave skrsne čo i len podozrenie, že existuješ, vnúkni mu predstavu pekelníka s kopytom. Je to stará čítanková metóda, ako ich zmiasť. Presvedč ho, že v také čosi predsa veriť nemôže, takže nemôže veriť ani v teba. Nezabudol som na svoj sľub, že zvážim, či by sme mali z tvojho pacienta urobiť extrémneho patriota alebo extrémneho pacifistu. Všetky extrémy, okrem extrémnej oddanosti nepriateľovi, treba podporovať. Nie vždy, samozrejme, len v tejto dobe. Niektoré doby sú typické duchovnou vlažnosťou a samolúbosťou. Vtedy je našou úlohou ukolísať ľudí ešte do hĺbšej ľahostajnosti. Iné doby, aj teraz sa v takej nachádzame, sú nevyvážené. Ľudia sa zvyknú zoskupovať do rozličných spolkov a siekt. Teraz máme za úlohu smrteľníkov ešte viac rozohniť. V každej skupine ľudí spojenej určitým spoločným záujmom, ktorý druhí ľudia neschvaľujú alebo ignorujú, sa zvyčajne vytvorí atmosféra vzájomného obdivu, zatiaľ čo voči vonkajšiemu svetu jej členovia pociťujú poriadnu dávku pýchy a nenávisti. Tu si bez hanby pestujú, keďže ide o spoločnú vec, ktorú považujú za neosobnú. Tento princíp platí dokonca aj pre skupinky, ktoré pôvodne vznikli pre nepriateľové vlastné zámery. Chceme, aby cirkev bola nepočetná nielen preto, aby čo najmenej ľudí spoznalo nepriateľa, ale aj kvôli tomu, aby tí, ktorí ho poznajú, nadobudli pocit úzkostlivej intenzity a pasívneho pokrytectva tajného spolku. Samotná cirkev je prirodzene pod silnou ochranou a ešte sa nám celkom nepodarilo pripísať jej všetky znaky typické pre politické hnutia. Jej jednotlivé frakcie však často vykazujú obdivuhodné výsledky od skupiniek okolo Pavla a Apolla v Korinte až po anglokatolíkov a pietistov v anglikánskej cirkvi. Ak by sa ti podarilo spraviť z pacienta uvedomelého odporcu vojenskej služby, automaticky sa zaradí do malého, hlučného, organizovaného a nepopulárneho spolku. Účinok takéhoto postoja bude u čerstvo obráteného človeka takmer zaručene uspokojivý. No isté riziko tu stále je. Mal pochybnosti o službe v spravodlivej vojne už predtým, než sa táto vojna začala? Je človekom veľkej fyzickej odvahy, takej veľkej, že nebude mať ani podvedomé pochybnosti o skutočných motívoch svojho pacifistického postoja? Dokázal by byť vo chvíľach, keď je k sebe takmer úprimný, žiadny človek totiž k sebe nedokáže byť úplne úprimný, presvedčený, že sa rozhoduje výhradne na základe túžby poslúchnuť nepriateľa? Ak je takým človekom, pacifistický postoj by nám uňho pravdepodobne veľmi nepomohol a nepriateľ by ho zrejme ochránil pred zvyčajnými následkami členstva v sekte. V takom prípade by najlepšou stratégiou bolo pokúsiť sa vyvolať v ňom náhlu, zmetenú emocionálnu krízu, z ktorej by vyšiel ako rozpačitý konvertita k patriotizmu. Také čosi sa dá ľahko zariadiť. Ak je však človekom, za akého ho pokladám, skús pacifizmus. Bez ohľadu na to, pre ktorý z týchto dvoch postojov sa nakoniec rozhodne, tvoja úloha zostáva rovnaká. Nech začne patriotizmus alebo pacifizmus vnímať ako súčasť svojho náboženstva. Následne ho veď k tomu, aby ho vo svojej bojovnej nálade považoval za jeho najdôležitejšiu súčasť. A napokon ho potichučky, pomaličky priveď do štádia, v ktorom sa náboženstvo preňho stane len súčasťou veci a kresťanstvo si bude ceniť predovšetkým kvôli tomu, že ponúka skvelé argumenty v prospech britských vojnových záujmov alebo pacifizmu.
Rozhodne ho musíš ochrániť pred postojom, aby súčasné udalosti vnímal ako príležitosť k poslušnosti. Ako náhle sa pre ňoho stane svet cieľom a viera prostriedkom, už máš svojho človeka takmer hrsti a je v zásade úplne jedno, za akým svetským cieľom pôjde. Ak pre ňoho budú stretnutia, pamflety, politika, protestné pochody a spravodlivá vec znamenať viac ako modlitby, sviatosti a láska, je náš. A čím bude viac náboženský v zmysle, ako som ti práve opísal, tým istejšie bude náš.